Cape Wrath Trail je neoficiálny, neznačený a veľmi drsný long distance hike, ktorý sa tiahne od Fort William až po najsevernejší bod v západnej časti Škótska. Tento trek, ktorý môže mať aj cez 400 km, je častokrát považovaný za najnáročnejší a najodľahlejší trail vo Veľkej Británii. Extrémny terén a počasie ale odmenujú nádherné scenérie s divokou prírodou bez ľudí. V septembri 2022 som konečne dostal odvahu ochutnať Cape Wrath osobne. Nádherne. Pozerám sa, že máme úžasné počasie. Dal som si najsladšie raňajky svojho života. Ide, musím vybaviť asi 15 vecí, takže uvidím, či to všetko stihne dnes. Ozývam sa, dávam update. Je to tá... Takže vyrážame, je 6.40, z Edinburghu na vlak do Glasgow a z Glasgow potom berem, myslím, autobus, buď autobus alebo vlak do Fort William. Bolo to dosť náročné sa tam dostať, pretože stále sa to mení tie časy, ale najťažšie bolo zobrať autobus z Edinburghu z nejakého dôvodu. Nie, jednoducho buď nepremávajú, alebo to tuším štrajkuje niekto. Takže to bolo také nepríjemné prvé prekvapenie včera. Takže som volal na vlak a potom podám hlásenie z Glasgow. Za mnou vlastne odtiaľ vlastne zo stade som vlastne išiel tou lodičkou, prišiel som na druhú stranu a začal som jesť černice. Vyzerá to tu neskutočne za mnou. To je vlastne Fort William a ja som na druhej strane a idem už smerom na sever. Update. No, mal by som dávno ja ísť a kráčať po traile, ale nedokážem si neodopriať. Tieto škótske brutálne černice. Takže posledných 30 minút som sa veľmi nepohol. Pštros a lama hen. Zaujímavé. A majú z každej farby jednu. Papajú tú škótsku trávu, pokosenú. A jak môžu mať ovečky toľko rohov? Oňho. Čo sú to, kozy nejaké vypásané? Ja neviem ani. A zdá sa mi, že to tam mala byť ovce zozadu. No, pozrú ma. Povedia, že život je ťažký. Od rána do večera iba prežúvaš. Ešte to prestane baviť raz. Neviem, čo mám robiť skôr, lebo... Na jednej strane chcem ísť. Na druhej strane sú strašne dobré. A tu je. No takže musel som sa podeliť o to so všetkými, čo pozerajú a majú iba chuť. Strašne veľa ich tu je. Zretých. No chápem, už tí škoti neoberajú. Dúfam, že to tu nechodia ocikávať psi.
skoro to zistím. Tak ale možno, aby to bolo tak veľa. Pojď sem ty. No, zdá sa mi, že ten trail ani nedojdem, kým budem vidieť Černice. Nechce sa mi veriť, že sa to podarilo konečne, že som tu. No, ešte z tejto cesty treba zísť. Už idem asi pol hodinu, 40 minút možno. Toto je taká, na psychiku nie je príliš dobrá cesta, lebo vlastne ja sa vracám na juh. Alebo respektíve tak nejak na západ. A až potom idem hore na sever. A tuto za mnou vlastne stále je ešte Fort William. A ja idem, ani neviem, teraz hlavne premýšľam nad tým, že či nezačne pršať, lebo je tu trošku už tá šedá farba, ktorej sa všetci boja v tom Škótsku, ale respektíve v Škótsku, my sa aj bojíme, Škóti sa aj neboja. Toto som ti musel natočiť, babi, len sa pozri, koľko je tu rododendronov, pozri sa, aké sú obrovské. A sa mi to zdalo z toho vláku, že to sú rododendrony. No toto tu musí byť úžasné, keď to rozkvitne. A sú tu všade. Na jednej strane, na druhej strane. Nevidel som rododendron, čo by mal že 4 metre. A tento má možno aj 5. Tam, čo je vzadu. Vždycky s dlhými chlpatými chvostmi. Tak by som vás capol po nej. A radšej to neurobím. Neviem, koľko má ten ruksak teraz, ale uf, cíti to. Bolo zaujímavé sedieť vo Fort William, tam končí vlastne West Highland Way. A ako akurát dneska tam prichádzali ľudia, všetci natešení, tlieskali im. To je vlastne taký ten menší trek, ktorý som premýšľal, že by som dal pred týmto, aby som si trošku otestoval nohy, achilovku a tak ďalej. A ten trvá 8 dní približne, 7-8 dní, je to nejaký týždeň. No a strašne sa tešili tí ľudia na konci. Je tam taký znak, že tam končí ten West Highland Trail, všetci sa s tým fotili. A sedeli tam, najprv som si myslel, že kokos toto všetko ide na ten Cape Wrath, lebo tam bola taká bunch asi 15 ľudí. A potom som pochopil, že oni len vlastne čakajú na ďalších a zrazu ich tam bolo už 30 a pili tam, aj to na takom námestičku, je to pekne správané. No a kým som ja čakal na moju ferry, kým prišla, tak som zrazu zistil, že keď som nastúpil, sme štyria. Nejaká pani, čo bola v krátkom tričku bez ničoho, tá neviem, či zabudla peňaženku a na druhej strane rieky, alebo čo, že sa vráca. Potom nejaký mladý chalán s ruksakom v krátkom tričku, taký, čo som uvidel, že sadol akorát na bike, keď išiel na druhú stranu, a potom taký statný chlapina, asi 50-tník sám s obrovským ruksačiskom. A ten vyzeral, že by mohol ísť to, čo ja. Take a breath. Ten, odkedy vystúpil, už som ho nevidel. Aj keď je pravda, že trošku som sa zdržal s Černicami. Ale mal taký batok, že som si hovoril, OK. Ten je reálne zbalený na týždeň, minimálne na dva. Takže už som zvedavý, či ho uvidím na trail. No a takže sme tu a teraz idem tuto rovno ešte popri tejto rieke, alebo čo to už je, more? Ani neviem, som sa nestihol pozrieť. A keď odbočím, tak sa zasa ozvem. Zatiaľ je super počko, že neprší. Začne byť trošku teplo. A už mi odpadne ruka, takže musím končiť. Ani neviem, že či má cenu to začať hovoriť, opisovať teraz. Asi budem radšej šetriť batériu a svetlo, lebo neviem, či sa náhodou v takéto situácii ešte neocitnem, takže pre istotu si chcem šetriť baterky. Najbližšie baterky budú 5 dní cesty, ktoré si viem kúpiť, takže ráno dám update. Ale ako počujete, už som v kľude. Stane, všetko je zasadené a idem spinkať. Idem si urobiť večeru, možno ešte rýchlo, aj keď neviem, či mám nárok.
A ráno sa ozvem. Zobudím sa a takýto som mal vlastne výhľad. Pri vodičke. Včera v noci to vyzeralo horšie ako dnes. Ale možno, že ešte počas cesty sa k tomu nejako vyjadrím. Ale skvelé počko, dal som si akurát jablko, posledné. Čistá wilderness. Nádhera. Tak to sú vlastne takéto tie údolia, tie obrovské hory. No a včera som trošku zazmetkoval. Dám tomu update asi večer, keď mám trochu viac času, lebo je zatiaľ pekne, neprší, tak chcem vyraziť čo najskôr. Tento obrovský kopec za mnou, to je vlastne sever. Tam chceme ísť, tam je Cape Wrath. Brutálne fúčalo v noci, nechápem čo toto je, tieto vetry, že z ničoho nič zrazu proste tu je jak hovado. A skoro mi zletel stav, ale nejaký to je. No, v každom prípade prvá noc zaujímavá, akože vidím už z tohto, že tento Cape Wrath. Okay. Chcem sa rýchlo zbaliť, kým ešte je sucho. A zbalím tento stan, ktorý... ktorého sa teším dosť. A idem. Čaute. Takže mapa ma vedie sem. Taký ten lok. Tak v tom Uncharted 4, či koľko. Jak to... Aha. Chlapík, čo tu bol, to nezavrel. Týpek, to nebude domáci. To zavrali skade. No. Toto ma čaká znova. Vyber si. Toto je to, že ty na toho vstúpíš. A ešte ide proste voda z toho. Už mám mokré nohy komplet. Keď som chcel vedieť, že koľko mi to vydrží, tak poďal to. Tuto to bolo nepríjemné. Bogy, jak hovoria Škóti. No a idem tam do len tých kopcov. Už to začínam inak, šport trochu. Akože ideme celkom do kopca, musím tu prejsť cez tento... Jak to tu volajú? Mor. Iri, každý den vrch je nejaký mor, neviem čo. Nemať stan tu je iné ako nemať stan niekde v lese, hej. Si spraviť človek trošku prístrešok. Tu proste je to také nejaké otvorené. Nedal sa spať, potom začalo pršať. A v tom začalo fúčať ako hovado. Brutálny vietor, som myslel, že mi odfúkne stan. Taký nárazový, nepríjemný, tak som všetko úplne ešte raz. Ale celý ten stan mi búchal o hlavu, tak fúčalo do ňa.
že to musím nejako vyriešiť dneska. Som si povedal, že dneska už nebudem zapúšťať kotvu o 9. večer alebo po 10. Adrenalín mi pumpoval posledné 2 hodiny. Ale morálka je fajn. Morálka je vysoká. Púšťam si Braveheart. krása. Ale toto je ono. Je to Cape Wrath. Všetko to tu. Všetko sa to tu víri nejak. Takéto sedlo brutálne. Mi pripomína, že to by bola neskutočná lyžovačka. Musím si dať pozor na nejaké hady. Teraz mi dva cyklisti povedali, že ich tu je strašne veľa tento rok. Takže nie sú to také tie austrálske, ale nejaké škótske domáce, čierne, tiež jedovaté. Everyone is trying to make it. Aj tento cicko malý. Si tu taký obedík, neskôrši 3 hodiny sú. Nedal som si raňajky. Zistil som, že inak tieto snacky, dúfam, že ma inak počuť. Malo by to fungovať, ale neviem, no nikdy nevieš. Keď ma není počuť, tak sorry, ale dám tam titulky. Dal som si hand to colu s tou tyčinkou a išiel som doteraz. Čo je toto? Adventure food. Pozeraj na to. No, nezaostri to, lebo to food pozerá na mňa. Ale... To je oveľa lepšie, ako som si myslel. Takéto vločky som nemal ani raz v Číne. Dobre mi je. To je mi fakt dobré. Musím si odfotiť nohy dnes. Chcem ich porovnať, že deň 1 na deň 20. To je brutálne dobré. A za 4 hodiny budem jesť znovu. Mal by som si dať už ale asi ponožky, lebo dal som si ich do tejto vody, tá je ľadová. Ponožky mám hore, sušia sa, ešte neboli mokré. To je jedna zaujímavá vec, že neboli mokré. Počkaj, nahráva sa to vôbec? Musím sa pozrieť, že dobre, je tam rec, tuším, alebo ide cez to akorát tá tráva, či čo, nevidím to. No takže, wow. Včerajšok bol chaotický, dosť. To bol taký, že ja som chcel pôvodne si zobrať hotel, ešte na jednu noc. Všetko si naplánovať, presne kde budem spať, ktorú zákrutu, kde mám ísť, všetko proste. A hotel stál 150 eur. Noc. Musíš si už na ponožky. A druhá vec bola, že po piatok keby som totiž išiel včera, teda dneska ráno, tak by som išiel celý deň. Len aby to bolo príliš veľa. Potom za to by som bol odpálený. Takto včera som si dal 4 hodiny. Dneska idem kvázi o 10. Čiže to už sú 5 hodín. Poťahnem ešte 2, tam do hotelinga zapichnem.
som tesne pred tým Glenfinnan. Divné zvuky. Tukus, toto je strašne dobré. Ja si musím kúpiť. Budeme jesť iba toto. Mal som stres včera večer. Brutálny stres. Keď som nevedel nájsť tie koliky. Školácka chyba. Už som nevedel, kam som ich dal. Rookie mistake, jak hovorí môj brat. Stále neviem, kde čo mám. Mám tam ešte chaos. Aj keď som si hovoril, že to mám najväčší paradok, aký som schopný do toho dať. To znamená aj tak, že je v tom chaos. Tu niečo lovím. Po lyžičke som teraz musel všetko vybrať z ruksaku. No. Ale. Mrávka stále 10, 11. Bomba. Neprší. Fúka. Ale aspoň nie sú vraj midges. Keď fúka. Tak takto to vlastne vyzerá. To som. Tak to som tu mal oné. To som si dal nohy. Do ľadu. Toto bola tá skáľa, kde som prichádzal. Tuto neviem kam ide a ja idem oproti. Strašne zaujímavé to vyzerá. Cítim to, počujem tú veľkú riečisko niekde dole podo mnou. Zaujímavé, keď takto človek ide. Lebo všetky myšlienky už tak nejak odznejú. Už zostanú len tie najdôležitejšie. A má možnosť ich človek poobracať. Zároveň je to taká, keď takto je človek sám, sa nemá človek s kým porovnávať, ide sám, svojou rýchlosťou. Riešil len, ako sa cíti dnes, ako sa cítil včera. Začal prvý midž, ale takto to ide dole. Tá voda je ľadová. OK. No. Tak na to som chcel natočiť, že má to takýto zaujímavý charakter. A neskutočne dobre to tu vonia. Pojďte sa na ten les vzadu, neviem či je vidno. Ale strašne zaujímavé tieto stromy. Mi to pripomína trošku David. Ako keď som ti hovoril v Austrálii, že aké boli také tie stromy, jak z Jurského parku, keď sme boli v tej rezervácii. Toto bolo podobné, že by som tak čakal, že tu budú iné stromy. A tuto sú také prehistorické. Tomuto sa hovorí kliešťový raj. Kliešťový raj. Som zvedavý, koľko ich bude mať, ale čo to tu je? Černicové kríky. Čo by sme nespravili pre černice, ne? Akého jedného, dvoch kliešťov chytiť. Trošku som ich obral. Sam
podarilo nájsť takéto krásne miesto tu. Takže idem si urobiť večeru. Tak toto pekne vnútri všetko je. Už zoradené. Začnem vybalovať veci. Dal som si hlavne hneď nohy do šlapiek. Prvá vec, ktorú treba spraviť. Táto voda tu, neviem či je dobrá alebo zlá. Tu strašne má nejakých slimákov divných. Dúfam, že na to nestlapím. Nestlapím palci. Takže večeru pozývam vás dneska na spicy pasta arabiata. Si šéf? Tak ideme na to. 10 minút. Toto sa nám už pekne zohrieva. Nech sa to neprevráti do tých tenisiek. No. Dám vám vedieť, že aké to je. Je dobrý nápad niekedy ukázať, že skade človek vlastne ide. Čiže tu je Fort William. A stále tu sa vlastne prichádza, tieto bodkované čiarky, toto sú vlastne Great Glen Way, toto je napísané a ešte to je vlastne sa sem prichádza potiaľto po tej West Highland Way. Čiže tuto som bol, tuto som videl tých ľudí na tom brehu. Odtiaľto sa zoberie ferry na druhú stranu. Tu som išiel, tuto niekde na tejto strane sú tie černice. Čiže dnešný plán je to moc neprehnať. Stále sa ide pešo, pešo, pešo. Tuto sú tie rododendrony. To bolo veľmi pekné. A tuto netreba zabudnúť. Tuto netreba zabudnúť odbočiť. Tuto som to prebehol, potom som musel vrátiť. Tuto je taká, tuto je vlastne, tuto je vidno tie kamienky pri tom strome. Tadyto sa odbáča. Tuto je jasné. Tie kamienky sú tam kvôli tomu, aby bolo jasne vidno, že sa má odbočiť doprava z tej hlavnej cesty. A tuto, kde už to začína byť bodkované, tuto sa prichádza, tuto je taká brána, kde sa hovorí, že dobre, už sa vchádza do wild country a treba byť opatrný. A sú tu vlastne, no už v princípe tu nežijú žiadni ľudia, nič, tuto je to vlastne úplne remote. A tuto sa ide, tuto bolo celkom pekné popri tej rieke, ale ešte to bolo stále príliš vysoko. A tuto niekde bol utaborený chlapina s veľkým ruksakom. Ja som to zapichol tu. Odtiaľto sa ide, pokračuje krásnym údolím. Toto je nádherné, je tu jasný trail. A v princípe všetko je veľmi jednoduché, vystupuje sa hore, tuto je dosť strmé dosť. Tadyto sa prejde na druhú stranu, tuto niekde som si dal pauzu a som si dal obed s mojimi nohami vonku. Tuto som si zapísal, že toto je bogy, to znamená, že sa vám tu vlastne už prepadávajú nohy trošku do tej vody, do toho blata. Odtiaľto začína zase dobrá cesta. Ide sa sem, tuto je most. No čo s týmto? Ísť, neísť? To je celkom veľký problém. Ktorý som mal dilemu, či mám prejsť alebo nie. A aby sa človek musel vrátiť, tu by sa musel vrátiť hodinu, tu toto prejsť aj z pohlavnej, ale videl som tam šlapy a stopy, takže riskol som to. Keď som prišiel do Glenfinnan, tak toto center bolo zavreté. Tu som dúfal, že si kúpim nejaké tyčinky. Ale prišiel som neskoro. Prechádza sa, tu je ten Glen House, tu je ten krásny most. A ide sa ďalej popri rieke a tu som to zakempoval dnes. Trošku vyššie je Corey Holly Buffy, ale tam som nechcel spať, chcel som spať ešte v stane, takže toto ma čaká zajtra. Zapichol palicu, hneď mám nohu. Ešte, že som sa vrátil. Kokos, strašné. Vyzerá doma, jak z hororu. Tu by som sa mal položiť stán a byť tu 3 dny. To som vlastne na dne mora. Toto je ten prílev, ktorý prichádza.